Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. V tomto videu prejdeme level menom Credence v KitKarte a kto vie, aké hrôzy sa ukrývajú v Credencoch KitKartu. Základná syntax, cyklus while, reťazce. Belong credence, menej ako 7 príkazov. Pred cyklom while true môžeš vykonať ľubovoľnú akciu. A v našom prípade bude to akciou presun ku credencu, na ktorý potom v cykle budeme útočiť. Takže najskôr sa presunieme ku credencu. Ideme dole. Potom dvakrát doľava. A dvakrát hore. Sme pri kredenci a teraz na neho v cykle zaútočíme. Cyklus while true musí mať pred sebou 4 medzere alebo tabulátor. Tým program vie, že ktoré príkazy má opakovať. Spustiť. Táto kostra nám teraz pomôže s týmito ogrami. Hotovo. Skončili sme opakovaciu lekciu, kde sme si znova ukázali, že pred cyklom while true môžeme vykonať akciu, ktorá sa neopakuje.